Ten taxikár išiel so mňou na červenú, za to mu dám 1 hviezdičku. Išiel? Aj takto nejako reagujú cestujúci na to, keď preletí taxikár na tzv. Guličky. A to posledné, čo v momentálnej situácii chcete, je, aby ste sa dostali do nemilosti algoritmu. Takto nejako reagovali kolegovia, ktorí vedia správne jazdiť na svetelné znamenie pre autobusy v taxíku. Ale radšej si počkajú na ich zelenú. Samozrejme, je to jeden z dôvodov, keďže aktuálne v Bratislave sa prevádzkuje viac taxíkov ako vo zvyšných krajoch dokopy. Takže pri týchto počtoch je isté, že vás neodvezie len domáci taxikár, ale určite natrafíte aj na taxikára z dovozu, ktorý pomery nepozná a blokuje takto buspruh. Možno aj to je dôvod, prečo dal prevádzkovateľ mestskej hromadnej dopravy v Bratislave podnet na ministerstvo dopravy na zmenu zákona, kde bude zakázané od decembra taxíkom jazdiť v buspruhoch. Takže by som vás ešte tých pár mesiacov chcel poprosiť, aby ste jazdili v buspruhoch na guličky. Takže len pre info, toto je červená pre buspruh a toto zelená. A jeden zaujímavý fakt na záver, ak by ste postavili všetky taxíky z Bratislavy do jedného radu, tak vytvoríte súvislú kolónu aut z bratislavskej hlavnej stanice až do centra Trnavy.